tie trendy sú jednoznačné už dnes, keď som videl, že čínske elektrické autá sú používané taxikármi v Bruseli. Je jasné, že konkurencia nespí a že ten záujem o tieto autá v Číne, alebo aj to rozhodnutie, že India chce mať svoj vozový park plne elektrický už v polovici budúcej dekády, nám jasne ukazujú, kde ten konkurenčný boj sa už začal a musíme do neho veľmi rýchlo vstúpiť, aby sme si udržali pozíciu vedúcej automobilovej veľmoci, ktorá tradične bola známa tým, že vyrábala najkvalitnejšie auta na svete. Ja by som chcel, aby sme zo strany Európskej únie dokázali aj to, aby sme mali nielen najkvalitnejšie auta, ale aby využívali aj najlepšiu infraštruktúru, či už pre nabíjanie týchto aut, alebo neskôr pre využívanie autonómnych samoriadiacich systémov. Čiže tá konkurencia je veľmi veľká, musíme zachytiť tento trend a aj preto som rád, že Európske automobilky avizovali, že sú tiež pripravené a očakávajú, že už v polovici budúcej dekády viac ako 25% ich flotily budú tvoriť práve takéto čisté auta.